Zdravím všetkých, vítam vás pri ďalšom dieli recenzovania 45 filmov z Vatikánskeho listu. Dneska sa pozrieme na film s názvom Dovidenia chlapci od režiséra Luisa Malého. Príbeh nás zavádza do školy, ktorá je v karmelitánskom kláštore, kde sledujeme vlastne dvoch chlapcov, teda skôr na začiatku sa zameriavame tak na jedného a potom neskôr na začiatku filmu dojde nejaký nový študent, keď sa to tak vezme. A myslím si, že to k deju tak nejak akože stačí, myslím si, že ďalej už treba keď tak samotný film si pozrieť. Film je z Francúzska, film dostal 2 nominácie na Oscara za najlepší scenár a za najlepší cudzojazyčný film, aj keď teda nakoniec nevyhral ani jedného. Takže otázka znie, ako tento film dopadol, ako sa mi páčil. Kvalitka, je to veľmi, veľmi dobré, je to taký, by som povedal, rídzi európsky film. Toto sú také filmy, ktoré proste my Európania robíme, keď sa to tak vezme, ale pekne po poriadku. Čo sa týka technickej stránky, je to veľmi fajn, je to také, páči sa mi celé to prostredie, aj taký trošičku vibe celého toho miesta, že pôsobí to skutočne. Pôsobí to veľmi skutočne aj tie scény, čo sú tam niekedy medzi tými chlapcami, proste takto, keď ste zažili, ja neviem, telesnú, chlapci, že proste si umývajú zuby na jednom mieste, alebo takto, že po telesnej v jednej šatni, tak proste, takto sa chovajú väčšinou ľudia, aspoň teda ja mám osobne takéto skúsenosti. Aj tie konverzácie niektoré, ktoré sú medzi nimi, proste to vzniká na takých, to je jedno, kde sa to deje. Očividne, teda neviem, asi hádam. A do toho by som povedal, že to má veľmi, veľmi pekný, akože ten karmelitánsky kláštor je veľmi pekný, aj celé to prostredie. Jednoducho dobre sa na to pozerá. Čo sa týka hereckých výkonov, super, naši malí chlapci sú veľmi fajn, aj naši dospeláci. Overall, tu sa není až tak na čo sťažovať. Priznám sa, že keď pozeráte, ak ste videli nejaký animovaný film, tak už ste pravdepodobne videli celú tú schému, 2 postavy sa nemajú radi a potom postupne sa zbližujú. Tuto to není tak úplne, lebo oni sú není takí, že sa nemajú radi, len povedzme, že nemajú k sebe až tak blízko, lomeno ten jeden z nich bol taký, že by s ním aj chcel byť kámoš, ale on je furt taký trošku uzavretý, čo je by the way twist, prečo to tak je. Akurát by som povedal, že tým, že je to týmto spôsobom, to otvára takú inú sféru, iný spôsob, aký sa dá pozrieť na takéto kvázi zbližovanie dvoch ľudí. A ja v tom nevidím žiaden problém, ten film ide veľmi pekne dopredu a popravde nestráca to z takej tej svojej európskosti za mňa, že ani kúsok. Kde je teda problém celého tohto filmu? No, tak pre všetkých, čo si nechcú potenciálne niečo vyspojlovať, asi skončite tuto. Je to skvelý film, dal by som mu tak 8,5 z 10, veľmi odporúčam pozrieť, ale odteraz dojdú mierne spoilery. Není to, že extrémne, ale nejaké spoilery tu budú. By the way, ešte by som varoval, že sú tu také, že kúsok explicitné reči, takže čítanie z takej nejakej, takého veľmi explicitného článku, takže toto berte v potaz a spoilovať začínam teraz. OK. Ten film strašne podľa mňa buduje ten zvrat veľmi okato. Tak by som povedal, že tí tvorcovia tak veľmi zasadia do toho deja, čo sa ide diať, že vy to proste fakt čakáte. Jednoducho ja osobne som že tak vedel, ktorým smerom to konkrétne ide. Nebol som si istý, že ktorý presne si vyberú, ale bol to jeden z nich. A jednoducho, ja viem, že to bol point, ale kasi to taký by som povedal, neviem, moment prekvapenia, pričom za mňa tomu chýba trošičku také niečo, čo by vám, aspoň by ste si pomysleli, že možno to tak nebude, ale ne, proste. Takto jedna moja známa raz bola v kine so svojou dcérou na postrništi Boss a tá jej dcéra jej potom hovorí, že ja som čakala nejaký zvrat a ona bola z toho úplne šoku, lebo hovorí, že však ale to není americký film, tam nemusia byť zvraty. Tak toto je také tiež, no, že ten zvrat je tak očividne budovaný, že ho proste fakt uvidíte prichádzať.
Ale nevadí. Je to veľmi dobre spracované, veľmi dobre sa na to pozerá, takže tuto by som videl jediný kvázi taký väčší problém, väčšie negatívum, že tak očividne to buduje, čo sa má stať, že keď sa to stane, ste takí, že aha, dobre. A poviem to takto. Pri sledovaní tohto filmu som si zároveň uvedomil jednu vec, ktorá priznám sa, že veľmi ma kopla. Je trošičku podobná ako koniec iného filmu, ktorý sa volá My deti zo stanice Zoo. Je tam určitá podobnosť podľa mňa v koncoch týchto filmov a neviem prečo som dostal pocit, že to bude končiť podobne a reálne to končilo podobne. A tak by som povedal, že jedna zo základných hodnôt, ktorú si treba odniesť z tohto filmu, je vážiť si okamih. Vážiť si ľudí, ktorých tu máme a nebrať to ako samozrejmosť, lebo nie vždy si musíte uvedomiť, že môže byť posledný moment, kedy niekomu potrasiete rukou. Ten záver sa ma dotkol, ale povedzme, že mohol byť lepší, keby sa to nebuduje tak veľmi týmto spôsobom. Ale čo už, myslím si, že vysoká kvalitka, jak som hovoril, 8,5 z 10 a odporúčam, ale zvážiť, keď tak potenciálne, toto by som povedal, veci, ktoré môžu pohoršiť a takto. Majte sa dobre.